Slovenské výrobky sú čoraz viac vyhľadávanejšie. Reťazce sa snažia ponúkať aj produkty slovenských výrobcov a rozhodli sa poskytnúť im väčšiu podporu. Pečivo, mliečne výrobky či údeniny ponovom môžete nájsť v špeciálne označených regáloch. Projekt funguje v spolupráci s Ministerstvom pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Podiel slovenských potravín v obchodoch a na pultoch je len 40%, a to bol dôvod, prečo Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka sa rozhodlo vytvoriť jeden projekt, jeden z projektov, ako podporiť slovenských poľnohospodárov, potravinárov a zároveň tým podporilo v podstate staranie sa o krajiny, čiže aj sme investovali tak troška do krajinotvorby. Slovenský spotrebiteľ a zákazník práve 76% svojich nákupov realizuje v týchto veľkých hypermarketoch. Prečo je také dôležité podľa vás propagovať takéto lokálne výrobky? Preferujú ich aj slovenskí spotrebitelia? Určite, podľa posledných prieskumov, ktoré si dal robiť Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka, tak slovenský spotrebiteľ sa orientuje hlavne na kvalitu, krajinu pôvodu, kde naozaj fokusuje na slovenské výrobky a cena je až na treťom mieste. Slovenský spotrebiteľ naozaj sa pozerá nie len na cenu, ale aj na kvalitu a na pôvod výrobkov. Myslíme si, že ako integrálna súčasť tejto krajiny Slovenska, ako reťazec, ktorý je síce zahraničný, ale pôsobí tu, zamestnáva vyše 10 000 ľudí na Slovensku, tak máme istú zodpovednosť. A preto chceme poskytnúť priestor aj tým malým dodávateľom, ktorí by možno svojimi, už vzhľadom na svoju veľkosť a neskúsenosť, neboli schopní sa tak rýchlo dostať na regále reťazcov. Jeden z najväčších maloobchodných predajcov na Slovensku ponúka v novom projekte až 500 výrobkov od 50 malých a stredných lokálnych producentov. Najvyšší počet slovenských výrobkov nájdete v sekcii pečiva, potom v mese, údeninách či napríklad v mliečnych výrobkoch. Dostupné sú však aj medy, bylinné čaje či oleje. Lokálnym výrobcom ponúka aj špeciálne upravené podmienky na distribúciu tovaru, ktoré sú šité na mieru menším dodávateľom. Väčšinou naozaj sa jedná o vysoko kvalitné výrobky s vysokým obsahom, teda súroviny, bez mnohé z nich bez nejakého chemického ošetrenia. Mnohé z toho v biokvalite, mnohé z toho vyrábané nejakým špeciálnym alebo tradičným spôsobom. Spoluprácu s hypermarketmi si pochvaľujú aj slovenskí výrobcovia. Výsledok vidíme, že produkty sú na tých regáloch a je to na spotrebiteľoch, že či spotrebitelia budú tie produkty kupovať alebo nie. Tým, že tie potraviny alebo akokoľvek výrobky doma vyrábame, má to pre celú spoločnosť pridanú hodnotu. Čiže ľudia pracujú, majú prácu, peniaze, ekonomika sa točí doma. Naša spoločnosť vyrába slnečnicové oleje a zvláštne alebo odlišné od ostatných slnečnicových olejov na našich pultoch sú tie, že olej vyrábame lisovaním zastúdená a bez použitia akýchkoľvek chemických látok v procese výroby, bez použitia akýchkoľvek ďalších aditív. Čiže ide o 100% prírodný produkt. Vízia a cieľe sú asi také, že vyskúšať si, ako toto zafunguje. Samozrejme, budeme musieť vychytať muchy, možno budeme meniť výrobky, chceli by sme dolistovať ďalšie výrobky od ďalších dodávateľov a chceli by sme ísť do viacerých obchodov. Podpora slovenských výrobcov a farmárov vplýva priaznivo aj na zamestnanosť v regiónoch a keďže potraviny necestujú do obchodov zďaleka, šetrí sa tak aj životné prostredie. Pre televíziu Bratislava, Katarína Veslárová.